Vancovej zima minulý rok bola pek, diali sa tu veci, ktoré dodnes Denis Berku alebo Vancova Brainrot. Danové video prešli sme polku vychodenej. Tu už sme úplne do straty, ale nikto nevedel, že ďalej už by bol len ženský krik, mali sme vtedy baterky a nôž. Báli sme sa, že bezdomovci nás napadnú. Bola to otázka len času, no nikto nevie, čo by sa stalo, keby ideme ďalej. Možno by sa fakt dačo stalo. Marko nás čakal na parkovisku, teraz sa už nebojí, lebo vyrastol. Paťo má stále najlepšiu baterku, už dlho nekričal Denis, poďo rape flášky, všetci nenávidia. Tam to stále mešká, ako je zvykom, ale nám to už je úplne jedno. Dano plánuje každú výpravu, či prichádzky alebo do Berku. Luka s nami nebol od Vianoc, dúfam, že aspoň raz cez leto sa pridá. Fabio, mandarinka plesnivá, stále len kričí nejmaj, a že Darko hádzal regále. Ale všetci vedia, že Vancová je pík. Všetci vedia, že turnaje sú pík. Všetci vedia, že sa väčšinou nedohrajú roky 20, 24 a 25 boli najviac pík. Všetci veríme, že 2026 nebude posledný. Tento rok to bude najviac pík, pretože sme Vancová a nikto na nás nemá. A dúfame, že Boinka bude chodiť v lete po vodu, lebo Fabio dostane do krku jednu fajnovú petardu. Wind. Vancová.